Počúvaj! Burák! Pozri sa, aké tričko máme. Pozri, aj s botami mi hladí. Aj rúžové topáky, rúžové a New Balance, tak, to sa tak má voziť. Rúžové tričko a je tu aj Shrek, hello Shrek. Ty prečo? Počkaj, tu máš špinu, Pavol, tu vnútri. Vyšpáram ti to tu. Prečo si to oblízal? Mám výhradu na GoPro. Prečo sa nedá natáčať a nabíjať? To čo je? Multitasking úplne zlý. Furt sme nikam neprišli, ale naladili sme Žilinské rádio. Malé koníky ľúbi Boh, on ľúbi tiež aj mňa. Žabky! Pavúch, odboč správne, prosím ťa. Žilina! Žilina, Kia Champlain. Všetci zase sme ako prví, my dvaja. Áno, to už inak ideme prvý, hneď tam. Samozrejme, lebo ostatní ešte spia, my už sme v Žiline a ostatná posádka je v Bratislave ešte. Teraz iba Aďo Petrik sa zobudil. A Viktor ešte vypaluje DP filter. Áno, a Kubík, ten vyrážal síce o 9 ráno a ešte na ceste, lebo môže ísť iba 110, lebo je drahý diesel a veľká spotreba. Tak, a sme tu. Nejsme. Odozdaj mi vlog, ja preberám vlog. Burák, daj mi vlog. Ne, ja už mám veľa nápadov. Sme tu prvý, už hodinu Daj mi tu vlog. čakáme na všetkých. Aňa, copky a pasom od Gimme the Vlog. No takže, we are out here in Žilina City again, vlog Cat. A je tu Viktor, porovom aj Lacikán do vlogu, vítame. A ideme robiť triky na bicyklách. Burák, pokračuj. Prvý sme tu boli. Tu čakáme na nich hodinu. Á, jasné! Aj Kubík tu je, tam Ukáž, vzadu. jak si rozjazdený. Ale to si nevšajte, ten už domov pôjde za chvíľu. Ten ide o 5 minút domov. Povedz nám o svojom novom aute v 5 sekundách. Ideš? Nie, lebo to není na video. Je to strašný smetiak, je to BMW Z36, nemá to strašné okno, lebo je fas. Vidíš, a mohol si povedať niečo pekné. Kde dopadol? Čo sa stalo? No... Kaž koleso. Aďo, povedz nám niečo. Niečo. Nič, dneska nebuduješ. Nice, dobrý vzdušek. Čakáme, už ide, rýchlo pozrieme na neho. Prichádza. A ide. Aďo! Malý lokal shredder. Láco je späť, lebo Láco vyzul pred chvíľou. Všetko je to len kvôli tomu, že má tu plastovú dušu hnusnú. 5 eurová duša. Áno, a má tu istú a znova to buchne. Opol som objektív. Ja už som dneska lízal. Už je pekný. Deti, nerozprávajte jak Aďo, neslušne, lebo nebudete vo vlogu. Aďo má výnimku, lebo spravil salto, ale inak nebudeš vo vlogu. Fú, manuál. Dobre zachránil. Update, jazdíme. Pavúk, Viktor, Aďo, Shrek.
Mišo s Kubíkom už idú domov, ty už tu riešia kebab, ty idú preč. My riešime triple cheeseburger Čo, mekačí. ešte zostávate však, ale Kubík hovoril, že Kubík má ultimátum byť do Ale je večera. konsolidácia, takže sa ponáhľame domov všetci. Takže je tu tajfún. Vlog končí, ideme domov. Vlog končíme domov, je tu tajfún. Poď. Malý Shredder dostane nálepku, keď prídem hore. Každý ľudia majú obísť nálepku, ale musíte si už hneď nalepiť niekam. Bicykel, helmari, idem to jedno. Dobre? 1, 2, 3. Máte tričko na sebe. Dobre, technické problémy, vybila sa baterka, No máme novú takže už sme baterku. označili jeden bicykel, druhý bicykel, paráda. Tuto mám pán na opasok. riti. A tu je ešte, počkaj, aj tuto natoč. A ideme Pokračujeme ďalej. ďalej. Chlapci, pozri sa, máme taký deal, dám ti nálepku a musíš si ju instantne aplikovať niekam. Áno, bicykel, hlava, prilba, ruka, riť, je mi to jedno, musíš ju niekam aplikovať. Fakt, hej? Áno. Daj mi na to. Daj si ty, daj si ty, tu máme rovnaké podmienky pre každé. Môžeš si aj sem aplikovať cez túto. Si nevidel, Som čo? si ani nevšimol napríklad. Tak počkaj, dáme aj sem. Na malú lajnu, dáme malú lajnu. Podaj nálepku. Na malú lajnu, pozri sa, aha. Aj tu dostane nálepku, aha. Páči sa. Tuto nálepka. Na tento elzovský dážnik sa bude hodiť, pozri sa, tuto. Dáš ju tam? Dáš ju na bike. Na bike. Na bike, ale aj na dážnik by si mohla dať. Tu má bike. Nie. No a dáme ešte, počkaj, označíme aj malú dráhu. Tu na najväčší Shredder. Poď tu. Počkaj, aj ty. Pozri sa. Aj Jak ty. sa voláš? Matiáš Svobodačný. čau. High five, dobre jazdíš, paráda. Pozri sa, za odmenu dostaneš nálepku, ale je podmienka, že si musíš niekam nalepiť. Dobre? Dík. Páči sa. Ale hneď si ju budem. No hneď? Ty na bicykel na... Tu dáme kontrolu, kde sú nálepky. Aj tuto? Kde? Nice. No, OK. Super. Podmienky splnené. To nevadí, to vôbec. Kde máš na... Tu na ďalší adept. A ďalší adept. Prestriekaný bicykel, custom, ceníme. Aj rajdy, pozri sa. No. Ale nemáš tam Také teraz logo, vrúbkované. tak ho my musíme Ja ti ologovať. dám, ja ti doplním logo, dobre? Taký poriadny rám. Treba poriadne označiť. No, paráda. Ukáž. Super, Burák ešte tu je adept na videa. Počkaj, to ohodnotíme, že má tričko. áno. To je, že chválime. špeciálne. Dobrý. Dobrý, takže dostáva nálepku vlastne tričku. Hej, díkyčko. Paráda. Paráda. A už máme iba jednu poslednú. Jednu Poďme poslednú ešte tam dáme do... dozadu sme neboli. Na svoj chýbajúci pedál. Jedna posledná. Nemáš? Počkať, čo? Ja nemám pedál, ja som jazdím bez pedálu predsa. Počkaj, to mi ukáž. To chcem vidieť. Toto potrebujeme zdokumentovať. Jazdíme switch predsa. Tak. Aho. Frajer bez pedálu. Dobre, aj tak sa dá. Vidíš, nemáte výhovorky, nemáte sa na čo vyhovárať. Burák! Máme takých lokálnych riderov. Yes. Tak, následujúci plán, presúvame sa do skateparku. Tu na to dneska zatiaľ balíme, možno ešte večer sa vrátime a ideme pošrediť skatepark. Choď upratať! To pôjdem Tak, potom.
Nakladáme bajky, ideme do skateparku, Kubík ide domov, čaute, rozlučíme sa s Kubíkom. Palo prišiel. Palo, pozraj Instagram. YouTube. Tak, pokračujeme ďalej. Dobrý deň, vítam vás na novom spote. Sme teraz skatepark Žilina. Poveternostné podmienky sú horšie ako asi na dieťach. Šakalo! Ešte ide. Deň dobrý, Čau. sleduj tento vlog a sleduj aj tento vlog. Absolútny banger. To čo oni znali po gameu. Čo si bez gameu? Dáme sa to plaví. Ja sa dávam prvý. On na vaničku. Teda dám vodu. Sa mi ešte na vaničku teda. Yes! Počkaj, tu bejk, ale ja to pokazím. Ani trojku nedám, ne to tvoj. Nice. Yes. No a Báro. Skatepark odjazdený, Samko sa vyjadri. Ja to beriem ako pozitívne. Tuto Shrek má najmenší bicykel a najmenej pojazdil. Jasné, poďte aj vy do videa. Rozmýšľajte, ako sa postavíte. Pavúk, rozmýšľaj nad postavením. Máme ZTPS preukaz, ja mám vozík a musela som vyparkovať, aby mohla nastúpiť. Pardon. Zablokoval pani. to predparkovací, ne, tak. No ja si myslím, že to je dobré, lebo stojíš na čiare, ale však dobre. Dali sme skupinou fotku. V závodnom aute! S týmto dieselovým kamionom. V závodnom aute noste prilbu. Fuj, len smrad tu po ňom zostal. No burák, prikladaj. Prejdeš naspäť na parkovanie, tu už dúfam, že nedostaneme vynadané od... Nebuď zlý. Nebuď zlý. Nebuď zlý. Yes. Vrátili sme sa naspäť na dirty. Stále fúka a je to stále rovnako dobré. Ideme Alebo jazdiť. zlé? Neviem, posúď sám. Napíš do komentáru. Ukáž. Aha, Idem za Laco ide. Lacom. Tak nejdem za Lacom. Laco dá Strider. A hádaj čo? Strider. A hádaj čo bude ďalej? Strider. Yes. Palo je prenasledovaný dronom. Palo prichádza. Palo letí. A dron za ním! Čekuj to! No je airstrike na Pala. Oj!
Ak Vajdo ide, pôjde trojku a flip do hipu. Tam trojku a tu flip. Čakalo a airstrike! Airstrike tu Ježiš! Čakáme na Vajdov flip cez hip. A Palovi. Kde je? Nice! Yes. A bar spin. Tam Vajdo dal flip do hipu a ideme sa voziť ďalej. Práve dostal. Paťo práve dostal airstrike. Dostal som ho do hlavy. Na videu? Som dostal 60 do hlavy. Ako filoval backflip do hipu? Bol taký v pohode, ale... Dobrý flip. A prv. Také oči má v pohode, ale no, trošku to pretočil. Dobre bolo. A geci! Video. Rodina fotka! Rodina fotka! Nevládzem! Jo! Ja sa vám pripravoval, že... Ja, áno, 0,5 tiež, hej. Viktor volá, pozri. Viktor volá. Viktor tam stojí. Turbo agresor tu išiel za ďalší, ale... To nemám. Idem skákať. Pusu, pusu, pusu. Tvoj táta. Poď sem! Vyzerám jak autista s tou kamerou. Rodina fotka! Rodina fotka! Rodina fotka! Šrek už si tu mal byť. On sa spraví screenshot. Rodina fotka! Vajdošky po rodinu fotku. Končíme vlog! Koniec vlogu, ďakujeme! Vidíme sa na budúce! Čo tu máme? Môžete hádať, čo to je. Nové trička, sneak Stay peek. tuned! Naladený, Počkaj, tak to dáme. zostaňte. Naladený, zostaňte. Nové Nové skap!